Na výrobu takéto peknej tašky budete potrebovať vrchnú bavlnenú látku, spodnú bavlnenú látku v peknej kontrastnej farbe, hrubšiu lepivú výstuž, umelý zips dlhý 20 cm, ozdobnú kontrastnú stužku a gombík. Zo všetkých troch látok som si vystrihla po 2 obdĺžniky. Rozmery týchto obdĺžnikov sú 22 x 17 cm. Na rubovú stranu vrchnej látky nalepím lepivú výstuž, použijem naparovaciu žehličku, vypustím paru, priložím takto, pritlačím rukami, otočím na druhú stranu a prižehlím. Na lícnu stranu obidvoch dielov vrchnej látky naznačím kriedou líniu, pozdĺž ktorej budem našívať túto ozdobnú stužku. Líniu značím 4 cm od horného okraja látky. Pozdĺž línie, ktorú sme si predtým naznačili, našieme stužku a tuto našieme 1 mm od jej okraja, od hora až dole. Úplne dole. A to isté urobíme potom z druhej strany, to znamená, že látku si takto otočíme a zase prešijeme 1 mm od okraja. Prečnívajúce konce stužky pekne odstrihnem preč. V tomto kroku prišijeme zips. Robíme to takým spôsobom, že vrchnú látku položíme na podĺžku lícovou stranou nahor, priložíme zips lícovou stranou k lícu a k hornému okraju látky. Dávame si pozor, aby z každej strany zips prečnieval rovnako. V mojom prípade je to približne 1 cm. Keď to mám, priložím spodný diel látky, priložím ho lícom k lícu a všetky okraje všetkých častí, všetkých vrstiev zarovnám. Zoberiem si 2 špendlíky a prišpendlím v hornej časti a druhým špendlíkom v dolnej časti. Stále ale dbám na to, aby som zips neposunula, aby som zips mala rovnako vo vnútri. Áno? A prejdem stehovaním látky
až k spodnému okraju. V tomto kroku prišijeme zips šijacím strojom. Robím to pätkou na zips, ktorú som vymenila za túto pätku klasickú. Zips otvorím približne do polovice a látky vložím pod pätku šijacieho stroja. Ja som sa rozhodla, že budem šiť 1 cm od okraja, od horného okraja látky. Priložím si meter a keď som si istá, môžem šiť. Budem šiť približne do polovice, vtedy nechám ihlu v látke, zips zatvorím a prešijem až na koniec. Po odpadaní stehov ideme žehliť. Takže vlastne všetky látky si pekne takto otočíme. Takže vrchná látka na nás pozerá lícovou stranou. Priložíme si žehliacu látku, kúsok žehliacej látky na vrch. A prežehlím. Nikdy nežehlím priamo žehličkou po zúbkoch zipsu. To isté spravím aj z rubovej strany. Vyrovnám, opäť priložím kúsok žehliacej látky na vrch, prežehlím. V tomto kroku našijeme druhú stranu zipsu. Opäť položíme vrchnú látku lícom nahor, priložíme zips na látku lícom k lícu a v tomto prípade dokonca budeme vidieť, ako lícová strana látky smeruje lícom k lícu. Pekne zarovnám od okrajov. Zoberiem si spodnú stranu a opäť priložím lícom k lícu. Pekne zarovnám. Opäť zoberiem 2 špendlíky a prišpendlím v hornej časti a v spodnej časti. A rovnako ako v prvom prípade zoberiem si ihlu s nitkou a 0,5 cm od horného okraja látky pristiehujem. Rovnako dbám, aby som mala vždycky všetky 3 látky, alebo teda 2 látky a zip spolu. A takto stiahujem od hora až dole. Otvorím si látku a otvorím si zips približne do polovice. Zatvorím. Priložím si všetky látky pod pätku šijacieho stroja a budem šiť 1 cm od okraja, ako predtým. Budem šiť z hora. Keď budem približne v polovici, zastanem, zips zatvorím a došijem do konca. Idem na to. Po prežehlení látky položíme na podložku
Vrchná látka smeruje lícom nahor, spodná látka smeruje lícom na podložku. Otvorím zips približne do 3/4 a prikladám látky k sebe. V časti, kde je zips, tam si dávam pozor, aby som videla, že jeden šel vysmeruje k druhému švu. Látky otvorím, opäť áno, stále vidím, že lícom k lícu, priložím a špendlíkom prišpendlím presne tam, kde je šel. Tak ako som to prišpendlila tu, budem špendliť po celom obvode. Vždycky dbám na to, aby bol šel na šel. Priložím si zips k sebe, lícové strany k sebe, šel na šel a prišpendlím. A konečne, keď som si už prišpendlila vrchný a spodný diel taštičky, budem šiť po celom obvode tašky. Ja už som si naznačila dve značky, začiatok aj koniec šitia a budem šiť po celom obvode 1 cm od okraja. A ideme šiť. Pod pätku šiaceho stroja položím látky. Šijem, ako som povedala, šijem 1 cm od okraja. Každý šiací stroj má tú značku, ktorá vám ukazuje, koľko ste od kraja látky. Takže priložím si k tejto značke, okraj látky si priložím k tejto značke a môžem začať šiť. Keď prídem na roh, dbám na to, aby ihla šijacieho stroja bola vo vnútri látky, otočím, skontrolujem, či som opäť centimetr od okraja, vyberiem špendlík, tak aby som po ňom nešila a pokračujem v šití. V tejto časti, kde viem, že budem mať zips, musím prešívať veľmi, veľmi opatrne, tak aby som ihlou nezavadila o zúbky. Preto ja veľmi jemnúčko a opatrne prejdem. Vidíte, vždycky si ručne si to pekne posuniem, tak aby som ihlou nešla po kove. Pri naznačenej značke ukončím. Po zošití idem vytvárať 4 plastické rohy taštičky. To znamená, takto si chytím látku a rozložím, nech tam si pomôžem, a rozložím ju do takého akoby trojuholníka. A budem naznačovať líniu, po ktorej budem šiť. Robím to tak, že si naznačím odtiaľto, potiaľto 2,5 cm. Odtiaľto, potiaľto 2,5 cm. A tieto dve značky spojím. Toto urobím na všetkých 4 okrajoch. Naznačené línie prešijem. Po prešití všetkých 4 rohov látky vzniknuté rošteky odstrihnem. Taštičku prežehlím a vyvrátim cez vynechaný otvor na lícovú stranu. Rozložím a opäť pomocou žehliacej látky prežehlím. Točívku vsuniem do taštičky
môžem sa už tešiť, ako je takmer taštička hotová. Po prežehlení pripravím si otvor, ktorý si takto zahnem a pomocou žehliacej látky prežehlím a madracovým stehom zošijem obidve strany spolu. Na lícnú stranu taštičky prišijeme gombík. Po našití gombíka už nám iba ostáva vsunúť počívkovú časť taštičky dovnútra. Pekne vyparujem prstami. Zatvorím zips. A taštička je hotová.